Od založenia najstaršej kultúrnej inštitúcie v Holíči, Holíčskej knižnice, ubehlo presne 100 rokov. Práve toto výročie sa oslávilo 22. novembra. Od svojho vzniku sídlila knižnica na viacerých miestach, napríklad v budove radnice, teraz mestský úrad, v prízemí budovy štátnych majetkov nazývanej Beseda, v budove rímskokatolíckej cirkvi, v Tauberovej vile či napríklad v pamiatkovej budove nazývanej Fajansa. Od roku 2007 sa nachádza mestská knižnica v školskej budove na Kolárovej ulici. Počas oslav sa otvorila aj výstava k storočnému jubileu mestskej knižnice. Ešte pred otvorením výstavy sa pozvaní hostia dozvedeli zaujímavosti o vzniku papiera, kníh tlačí a prvých knihách. Následne bola opísaná história Holíčskej knižnice, jej cesta vývoja, jej zameranie a aktivity. Nezabudlo sa ani na knihovníčky, nielen súčasné, ale aj na tie, ktoré pracovali v knižnici v minulosti. Tým sa poďakovalo za svoju prácu v tejto inštitúcii. Knižnici zaželali k jubileu aj verní čitatelia a deti zo základných škôl. Moje pôsobenie v knižnici, ja môžem povedať sama za seba, svoju prácu veľmi milujem, naplňa ma, milujem svojich stálych čitateľov, viem o ich živote, ich príbehy, oni vedia o mne, deti na mňa kričia, ahojte, tá knižnica, je to nádherná práca, ktorá stojí za to pracovať a dúfam, že ju ešte do dôchodku budem robiť. Táto práca bola to náhoda, bola som na úrade práce, hľadali sem knihovníčku, bolo to asi pre mňa to najväčšie šťastie v mojej pracovnej kariére, že som sem proste nastúpila v tom 92. roku a aj som niekedy tak rozmýšľala, že by som ju zamenila, ale srdce vždy hovorila nie, ty tú prácu miluješ a ty ju budeš robiť. Otvorenie výstavy a oslávenie jubilea sa nezaobišlo bez torty a iných pochutín, pri ktorých si mohli hostia spríjemniť výstavu. Ja by som zaželala našej knižnici, ktorej storočnici, strašne veľa dobrých čitateľov. Máme ich síce aj teraz veľmi veľa, ale bolo by dobre, keby sa opäť začali vracať tí starí pôvodní čitatelia, ktorí skončili koronakrízou, ktorí mali strach z tej korony, keď boli knižnice zatvorené. Ale sme strašne radi, že sa nám opäť začínajú vracať mladí čitatelia a malí čitatelia. Hlavne z materských škôl a zo základných škôl. To je určite v rámci knižníc perfektná budúcnosť, pretože tie deti musíme naučiť čítať. Tá kniha je kniha a rozprávka je rozprávka a tá končí vždy dobre. Takže tie decká sú potom úžasné v tom, že majú tú pozitivitu z tej knihy. Nemusia sa ničoho báť. Mestská knižnica v Holíči mala a stále má nenahraditeľné poslanie. O tom svedčí aj fakt, že slúžila 5 generáciám Holíčanov. Pripravenú výstavu k tomuto jubileu bude možné prísť pozrieť priamo do priestorov knižnice.